Sme na Zlatých pieskoch, toto je jedna z mojich ranných rutín, kedy sa venujem športu. Plávanie je asi tá najlepšia vec, ktorá vás ráno prebudí. V každom prípade treba prísť naozaj skoro ráno, nech vás to nabudí a vďaka tej studenej vode zvládnete už potom všetko. Momentálne máme 6:25, zhruba nejak 6:40 bývame vo vode, takže poďme na to. Ty keď ideš donútra do tej vody, tak tebe automaticky sa stiahnu cievy. A tým, že by si prudko začal dýchať, moc rýchlo nabrať do seba kyslík, tak budeš sa na silu snažiť pretlačiť ten vzduch a zatočí sa ti hlava. Prvú sezónu, keď som tu bol, tak bol tu pán, ktorý mal 75 rokov, chodil sa sem otužovať, plával. Potom, ako náhle vyšla tá kniha, tak si tu videl asi 40 skupínek ľudí. No. A chodili takí, že po kolená, urobili si fotku. A že? Hej, a také, že swimming time, cool time. A potom sa vrátili na breh a tam sa nevedeli vydýchať. Vieš. No a včera, ako sme sa pripravovali s tou Evou, tak sme sa bavili o tom pohlavnom zneužívaní. A ja som najprv zostal až taký, že až v takom šoku, že taká téma sa ti môže objaviť práve pri mentálne znevýhodnených športovcoch. A už len to ťa zarazí, že sa to normálne deje u klasických ľudí, ale mentálne znevýhodnení športovci, to si povieš, že tak to už je iná liga zla, keď sa niečo takéto proste deje. Hovorila mi aj niektoré konkrétne prípady a tam už normálne som si povedal, že asi ďalej počuť nechcem. Okay. Ale niektoré veci v tom samotnom podcaste asi spomenie, ale zároveň tam bude hovoriť aj o tej politickej stránke, lebo to je dosť taká exponovaná téma, kde ich viac menej tí politici využili pri niektorých kampaniach a následne potom už keď boli zvolení, tak nedostali svojho sľubu. Či im v podstate zlepšiť podmienky, alebo oni hovoria Special Olympics hlavne o uľahčovaní. Aby tá inklúzia prebehla nielen v tej klasickej spoločnosti, ale aj v tej verejnej, odbornej. Takže vítam pri našom prvom podcaste Evu Gážovú, je to riaditeľka Special Olympics. A detstvo nás formuje do celého našeho života a tak to bolo aj so mnou. Niekde som sa dočítal, že samotná história súvisí s rodinou Kennedyovcov. My príjmame niekoho s inakosťou a toho človeka s tou inakosťou príjmame taký, aký je a snažíme sa, aby bol v tej našej spoločnosti na tej rovnakej úrovni, aby mal rovnaké práva, jednoducho povedané. Že príhody z diskoték ešte rozprávať, lebo my musíme, keď robíme podujatie, že s prespaním musí byť diskotéka. Okay. To sa milé športovky, čo počujeme, hokejovú tašku ťahá a potom taký kufrik. Hovorím, Románka, ty kam ideš s tou hokejovou taškou? No tu mám na diskotéku a tu mám na súťaž. Ona z tej tašky. A väčší balík na diskotéku. Vyťahne z tej tašky, také z Maďarska sa to nosilo, také tie palety, vieš, také s tými krídielkami, tie malovátka, také, vieš, také. Normálne, že máš väžu takúto a 1500 takto sa ti vyťahne a ona, že namalujem ťa. Hovorím, dobre. Ona ma namalovala a ja som na to zabudla a ja som tak chodila po celom hoteli. Ja som mala takéto modré tiene, takéto červené líca a na večer, že Ježišmaria, ja som... A strašne mi tu tlačil tento drink, aj mi chutí.
Takže super je, ale mi to tlačil, že to môj kamarát teraz robí, že to najlepšie. Tak to asi o vás hovoril. Mne sa vždy stane nejaký taký, ja mám také krásne antre, vždy sa mi stane nejaký trapas. Prvýkrát sme boli, keď som bol prednášať, tak bolo také vyššie pódium a zavadil som nohou o káble. Ale ja som preletel asi 2 metre a fakt som padol dosť silno, že som si myslel, že sa mi niečo stalo a teraz neviem, či máš rýchlo vstať a pokračovať, hej, a tí ľudia sa nesmieli. Ešte 9 rokov bojujem v podstate za tú značku, ale tým, že tá značka okolo seba ako keby už naviazala nejakú komunitu a ľudia s ňou žijú a zároveň je to dosť osobné a personálne, tak sa to dotýka hlavne aj tej rodiny. A v tomto prípade sa jedná o moju priateľku, ktorá z toho naozaj prežíva si ťažké časy so mňou. Ja to paradoxne lepšie zvládam, ale to je možno tá mentalita nastavenia toho športovca. Jasne. A toho, že ten život mi privedol už nejaké úskalia, ktoré ma možno pripravili alebo pripravujú na túto cestu. Ale je to proste ťažké, lebo cez deň na to myslíš, riešiš to a večer, keď je spať, myslíš na to, ráno sa zobudíš, myslíš na to, ale napriek tomu sa snažíš vyrábať, predávať, plniť, tak musíš nejakým spôsobom fungovať. Tá inklúzia má zmysel všetko, ale potom vykročíš do toho povedomého sveta, našeho slovenského, a dostaneš také životné facky späť, že si povieš, že ešte je to málo, čo robíme, ešte je málo, prezentujeme tých športovcov, ešte je málo tých tlačových správ, ešte je málo tých podcastov, ešte je málo tých billboardov, takže naozaj ešte máme dlhú cestu pred sebou, ale ja sa teším, lebo s tým kolektívom, ktorý máme, tak my môžeme ísť ešte ďalších 100 rokov, takže je to fajn. A podporujeme sa jedna druhú, takže je to fajn. To je také naše, my rozdávame takým našim naozaj vyvoleným, že nedávame to každému, dávame to takým vyvoleným sponzorom a podporovateľom. Tak to je pre teba, pre vás. Dobre? Ďakujem. Do kancelárie. So sebou v taške. Ale Evička by nepracovala. Ďakujem. Dostal si už srdce od dievčaťa? No. Od 4. Nice. No. Tak už to pôjde rýchlejšie a samo. Po 2 hodinách tie tréningy im nestačili a ešte tú hodinu si strieľali, behali a tak ďalej. Aha. Takže majú energiu takéto decká. Teraz sú väčšie nároky kladené na tie deti v každom ohľade, či už je to škola, či je to vlastne akýkoľvek krúžok a tie decká majú 5-6 krúžkov. Budem vám držať palce v každom prípade a neskôr určite priblížime aj ďalšie vaše projekty. A verím, že sa vám bude dariť nielen v tom povedomí, rozširovať ho a aby naozaj tie deti a tí športovci nás tak krásne reprezentovali ako doteraz. Tak ti prajem pekný deň. Ďakujeme veľmi pekne za túto príležitosť inklúzie. Ďakujeme. Takže máme tu pre vás súťaž v spolupráci so značkou Foket, teda s našou značkou a so Special Olympics. Môžete vyhrať takúto nádhernú, teda mikinu unisexovú a takisto balenie Foket, kde budete mať 24 drinkov. Jediné, čo musí spraviť, je kliknúť sem hore na podcast, vypočuť si ho a odpovedať na otázku, ktorá znie, čo je to unifikovaný šport. A svoju odpoveď aj nižšie do komentu pod toto video.